Podcast Fanúšik ti prináša vstupný bonus od Niké, vďaka ktorému získaš 20 eur za registráciu. Niké je typovanie pre hráčov od 18 rokov. Počúvate Fan Rádio v podcastoch. Chlapci, ja ak vám to teda nebude prekážať, ja vám poviem svoj príbeh s brazílskou hokejovou reprezentáciou. Môj kamarát, pán veľvyslanec, tuto Gabriel Moreira, veľvyslanec v Slovenskej republike Brazílie, ma pozval cez nášho kamaráta Danila na ambasádu, že je tam stretnutie s brazílským hokejovým tímom. Jaže, s akým? S hokejovým. No, vyzerali ako partička. Majú aj Ronalda. Úplne vyzerajú. Je to funky celkom. Nevieš, ktorý je bránkar, no. Ktorý je... ten najvyšší tam má 1,79 m. Ale ako super. No, ale oni sa strašne tešili, že sú v takej hokejovej krajine, ako sme my. Mali tu zápas s Gréckom a s Kolumbiou. Predstavte si, a mali kemp. Mali kemp na... práve na Nepelovom štadióne. A strašne sa chceli spozrieť na Slovensko, Česko, na prípravný zápas. A ja som volal Mirovi Šatanovi, že nech ich príde aspoň pozdraviť. On mi vravel, že je to vypredané úplne a tak. No a prišiel, musím povedať, že ten Miro Šatan našiel si čas a prišiel do tej kabiny, tej Brazílie a hovorí, že boys, že je to sold out, že je to vypredané. But we did miracle for you, že? Ale chlapci, urobili sme pre vás zázrak a vyťahol tie lístky. Skoro spadla šatňa. Mm-hmm. Hej, to je, môže ísť, akože karneval v Riu, môže ísť Andri fajčiť. To bolo úžasné. No a napokon Brazílčania boli na hokeji, dali si svoje dresy a výrazným spôsobom zanechali stopu, dokonca mám pocit, že viacero slovenských denníkov zaznamenalo, že Brazílčania. Ale Miro Šatan mi hovoril, že videl ich zápas a hovorí, že Miro, aké to bolo on? No, bez rozcvičky by som mohol nastúpiť. Majú, kto správne uhadne, koľko ľadových ploch majú v Brazílii IAHF ľadových ploch normovaných. Podľa mňa jedno, ja si myslím. Alebo tri. Jedna, chlapci, jedna. No. A plus ďalšie, kde môžu hrať, tak traja na troch ešte. No. Fanúšik. Športuj a tipuj s najlepšími. Športu zdar. Nazdar. A dnes sme tu opäť, aby sme sa rozprávali trošku o športe, čiže zľava doprava útočí Andrej. Dobré ráno. Teda k nemu deň. Sa pridáva Stanko. Ahojte. Potom je tu Marcel. Ahoj, ahoj, dobré ráno, dobrý deň. A ja útočím od toho hlavného mikrofónu a poviem vám, že dnes tu budeme mať aj hostia, ale o ňom až neskôr, dobre? Dobre, tak kde začneme? Nepovedz, že cyklistikou. Nie, predstavte si, nezačnem cyklistikou. Naozaj, nebolo dnes o čom. Akože nebolo teda cez víkend o čom. Všetci sú takí kľudní, čaká sa. Štartuje Giro, by the way. Áno. Aby ste vedeli teraz... Už to príde cez víkend. Hej, musím povedať, že Giro, OK, ale my laická verejnosť... To, on začne cyklistikou, no. Keď sa cyklistika nerobila. Áno, nemám žiadnu cyklistiku. To je skrátka okoliesko viac. No. Dobre, tak chcem začať trošku iným, chcem začať takým ženským športom, ako je basketbal, pretože Čajky opäť vyhrali. A gratulujeme. Gratulujeme pani trenerke a gratulujeme... aj Aničke, ktorá odchádza, ktorá povedala, že končí, že toto bol jej posledný titul a končí medzi Čajkami, čiže odchádza Anka Jurčenková. OK, hovorím. Áno, absolútne legenda slovenského basketbalu. Legenda. Čiže máme zase o legendu viac medzi tými, ktoré si môžeme dať na tablo, ale muži ešte hrajú ďalej. A čo sa nám... Ja aj dohral sa nám hokej, veď... Vás to ani nerozhádzalo? Nie, no tak Nitre samozrejme blahoželáme a musíme povedať, že to bola silná jazda, že naozaj porazili všetkých, začali ešte pred kolom s Trenčínom, zjedli celý východ, to znamená zjedli Popračanov, zjedli Michalovčanov a zjedli aj Spišskú Novú Ves, len Košice je posledný, kto im vlastne neostal na štite, keďže sa s ním nestretli. A gratulácie do Nitry, no tréner Staviania narobil neuveriteľné veci s tým tímom. No. Ja si myslím, že toto vyzerá byť zaslúžený titul, pretože oni jednoducho nemali konkurenciu. O tom sa nedá pochybovať. Aj ja som použil také slovné spojenie, že Nitra vyhrávala tie zápasy rezolutne. Mm-hmm. To nebolo nejaké, že hlavička po predĺžení 0-0 omylom a doodrážané rozhodca, tyčka, hlavička, gól. To bolo jasne, rezolutne jednoducho vyhrávali tie zápasy a myslím si, že mali dobre namiešané. Ten káder a to, čo s nimi dokázal urobiť ten Staviania, klobúk dolu, gratulácie do Nitry a myslím, že fanúšikovia
sa zbláznili, myslím, že tam boli liehový opar nad Nitrou 3 dní. No a hneď sa ohlásili, že budú nový štadión stavať. Áno, budú teda. Lebo ten starý, neviem, či viete, ten starý, chlapci, je už nerekonštruovateľný. Viem, lebo jeden z mojich známych dostal takéto zadanie. Ten štadión sa nedá zrekonštruovať. Mm-hmm. Nedá sa, hej, jednoducho sa to nedá. To je ako keby si na šasi starej Škodovky 120-ky chcel postaviť nové pretekárske auto, takže určite nie. No ale keď hovoríme o hokeji, musíme sa pozrieť aj túto za hranice, lebo tam sa vám udiali také veci, no... Kde? V Čechách. Ja si pamätám to semifinále ešte so Spartou 59-59. To bolo šialené. A teraz sú majstri. A sú majstri. To bolo šialené. Akože from zero to hero sa musí povedať, že... Tam ten Třinec, tam je jedna obrovská skúsenosť v prvom rade, to si treba povedať, hej? To znamená, že tí chlapci si naozaj, vieš, keby si naonzili do kalhot, ako sa hovorí, v tých ťažkých situáciách, tak už by lúpali pomaranče po tej Sparte, vieš, pekne v kabine, ale pravdou je, že oni tie ťažké situácie zvládajú, majú ich zmaknuté, takže... Perfektne, skvelé. Ja včera som písal aj Liborovi Hudačkovi, aj Markovi Daňovi. Obaja hrali vynikajúco. A ešte boli schopní odpísať o pol druhej, tak asi oslavovali len tak... A tak to ešte budú tak 2-3 dní určite oslavovať. Toto je vydretý titul. Oni majú viac, samozrejme. Sme to hovorili, 4 tituly po sebe, ale tento bol vydretý neuveriteľným spôsobom. Ale naozaj krásna cesta. Musím povedať, že 21 zápasov odohrať vo finále ligy, tak to naozaj nie je málo. A zrejme ich uvidíme v reprezentácii, predpokladám. Však nevieme to najisto, ale... Počúvaj, ja som dával post, že teda písal som si s chalami a tak na Facebooku. A olajkoval mi to Martin Fehervári, tak hneď som mu písal, tak vám môžem povedať, že čo, lebo som toto písal. Bude exkluzivita, hej? Áno, tak ja hovorím, že fejnko, že ty tam riadne tam strieľaš tie góly ako pán, trošku iné slovo som použil. A škoda toho konca, ale fakt super gól, lebo v noci dal krásny gól za Capitals. Pozdravujeme z nášho štúdia. Všetci ťa pozdravujú tu z Fanka a tešíme sa na teba v Ostrave. Ďakujem, pozdravujem aj ja a vyzerá to tak, že áno. Takže sme prví, ktorí to priniesli. Áno, no tak ja neviem, možno medzi tým tak už... Tak neoficiálne môžeme tvrdiť. Áno, tak Martin Fehervári napísal, že vyzerá to tak, že áno. Čiže to znamená, že chce prísť. Super. Stanko, ja mám na teba takú otázku. Poznáš takéto týmy, že Code 19 Racing, Konstruktor University, Fly Eagle, Hyundai, Kinetis, Polimove, Unimore, Technical University of Munich. Podľa mňa niekoho si zmenil na žabu. Ne. Poznáš to? Ne vôbec. No tak ale aby si sa učil. A také niečo ti hovorí, že The Abu Dhabi Autonomous Racing League. No tak Abu Dhabi... No dobre, že tam majú veľký okruh, je jasné. A čo, o čo sa jedná teda? Ale išli sa prvýkrát preteky... Ever? Autonómnych vozidiel. Vieš, čo to... To znamená, samé, áno. To je, že to nemá šoféra. Všetci dostanú rovnaké autá. Toto boli nejaké Daytony alebo niečo také. No, počkaj, jednoducho formuly. Ako... Ale je tým programátorov, ktorý sedí za počítačmi a musia naprogramovať to auto, aby došlo čo najrychlejšie do cieľa a aby došlo. Čiže vlastne tí ITčkári súťažia medzi sebou. Súťaže, to sú všetko univerzity, ITčkári, technické univerzity. Mm-hmm. A že to je budúcnosť športu, tvrdia... celkovo moderátori boli veľmi ohľaduplní. Čiže jedno auto je MIT, druhé je St. Andrews, jednoducho univerzita a takto pretekajú? Áno, to sú technické univerzity. Oni ich normálne odštartovali. Ešte pred štartom pretekov sa niekoľkokrát stalo, že auta sa skrížili a prestali sa hýbať. Uh-huh. Jednoducho. Ale a keď sa skríži to... auta, čo vznikne? Dobre, prepáč. Súťažilo sa na 8 kôl jednu hodinu. Kým tie auta... 8 kôl trvalo hodinu, kým došli do cieľa. Áno. Naprogramované autá. A boli tam nejaké také momenty, ktoré stojí za to spomenúť? Hej, všeobecne je to zatiaľ strašná núda, ale oplatí sa vidieť, ako sa auto, ktoré sa hýba, zrazu sa zastaví, potom ďalšie prišlo a začalo sa točiť do kruhu. Jednoducho také tie veci, že, ktoré sa ti... Tesla dnes vie normálne sama jazdiť, čo je na tom také divné? No tak ale vidíš, ale... No ale pretekať je asi iné. Kedy ty máš nielen to, že ideš podľa pravidel nejakú trasu, ale, a podľa GPS,
ale že je to aj o tom, že sa snažíš, vieš, tam to brzdenie, predbiehanie, tie manévre, toto je trošku rozdiel. Stala sa tam taká vec, programovania, vieš. Že auto sa zastavilo na ceste kvôli nejakej poruche, nepredvídaná situácia, vtedy sa vyvesia tie žlté vlajky, viete, na trati, a túto všetky tie autá okamžite prišli, ani jedno nepredbehlo a iba sa tam postavili takto do radu a čakali, kým sa opäť preteky nerozbehli. To im fungovalo, to je normálne ako, že neuveriteľná vec. Ináč víťazom sa stala Technická univerzita z Mníchova, čiže gratulujeme. No. Neviem si predstaviť tento šport zatiaľ v najbližších rokoch, že bude reálny. No. A hlavne otázka, koho to bude zaujímať? Neviem. Lebo zatiaľ, samozrejme, akože je to taký wow, akože wow efekt, technologický zázrak, neviem čo, ale... Ale tak vidíš, oni v Abu Dhabi robia čokoľvek. Urobili majstrovstva, tam vo futbale urobili toto. Áno, to je v poriadku, len mne ten ľudský moment tam zrazu chýba. No, aj keď je e-šport napríklad, vieš, že ja neviem, Counter-Strike a sú týmy z celého sveta, tak sú to z týmy z celého, je tam chlapec z Míšov a VASD, ale... Ale toto je úplne... No ja som milo, takto sa dával šampionát v elektrických autíčkach v autodráhe, vieš, kde iba človek je a drží gombík. A to je niečo podobné. Ale musíš ho tak správne... Musíš ho správne držať tak, asi, no. Držať. Keď už máme tieto takmer nešportové veci, tak ešte spomeniem, že sa napríklad aj Let's Dance blíži do finále a my máme... Teda? A pozor, ale máme vypísané kurzy na to. Ale máte na to vypísané kurzy? Kto je favorit? No, favorit je Jablonský Jakub s kurzom 1,18, to je akože úplný favorit. Uh-huh. No a Juraj Loj má kurz 4,75 a Jaka Brakovská Anna 10 kurz, hej. Takže toto bude finále. Ja musím sa priznať, že ja som pred začiatkom Let's Dance podal... Na Juraj Loja? Áno, v kurze 10. Takže to je tvoj čierny kôň, hej? Takže toho budem teraz tlačiť do víťazstva. Pre španielských poslucháčov, churach loch. Takže aj toto sa dá natipovať teda pre tých, ktorí by chceli. No keď ešte tak zhrnieme veci, ktoré sme počuli, videli cez tento týždeň a víkend, tak poviem, že Liverpool sa už zarezal sám. No, vieš, my sme mali ťažké sme mali. A ostalo tam už iba City ťažký. Arsenal, na čo som ja akože veľmi hrdý, ale aj tak si myslím, že to nie je v rukách Arsenalu, aj keď Tottenham ho poriadne vytrápil, čiže tie 3-2 sú zaslúžené, ale ja neviem, či to City, no... Neviem. Nie som si istý. City čaká ináš v poslednom kole Tottenham. Čo sa s tým Liverpoolom stalo, neviem, už prehrať s Evertonom, to už je naozaj. Ja si myslím, že oni nevládzu už. No ja si myslím, že hrajú na toľkých plochách, keď si vezmeš od Karaba až po naozaj európske súťaže. A oni tak strašne sa snažili, aby všade uspeli kvôli tomu Kloppovi, ktorý odchádza. Myslím si, že tam bol aj tento motív, že to jednoducho prepálili už a už nevládzu, už nie je tam tá tvorivá sila, už, už tam nie je ten točivý moment, povedal by som, hej, vieš, taký... No tak už len Arsenal a City, ale ja som už avizoval pre troma, že City má výborný žreb, že si to podrží. Ja musím povedať, že u nás doma akože už normálne, že walk alone. Ale máte nového trénera. Ešte aj s Viničným prehrali. No, tak, čo ti poviem? No, že máte nového trénera vraj z Feyenoordu, má dojsť trénera. Vyzerá to tak, no. Vyzerá to tak, tak uvidíme. No. Andrejko, nejaké tikety zaujímavé? Máme tu dvoch frajerov pobočkových. Prvý si krásne, obaja si pekne zarobili. Prvý dával raz, dva, tri, 5 zápasov, okrem iného trafil v finále švajčiarskej hokejovej ligy, kde Lozan zdolalo Zurich o 2 góly. A to presne typoval, krásny kurz 7,5, vklad 80 eur a pripísal si vyše 17 000. Nemyslíš, že za 80 eur? Trulis, za 80 eur. Lozan, lebo to znamená ako Lozorno z začiatku. 5 zápasov, a toto je pre mňa ešte väčší frajer, pretože tá výhra je podobná, ale vklad menší, ale ten typoval majstrovstva sveta aktuálne prebiehajúce do 18 rokov a typoval prvé tretiny, že tam padnú góly. Trafil to, väčšinou dával viac ako 1,5, prípadne viac ako 2,5 a trafil aj zápas Slovensko-Česká republika medzištátny prípravný, že Česi vyhrajú a bude v zápase viac ako 5,5 gólu, tam bol 4 kurz a teda celkovo za 5 eur vyhráva 14 500. To je sil, to je. No ale ešte spomeniem, keď sme pri tej hokejovej periférii, tak sa musím pochváliť, cez víkend sa hral zápas Južná Korea a Slovinsko v tej divízii B a ja som teda dal na Korejcov kurz 11 a vyhral som 4-2 vyhrali. Tak sa musím takto. Hovorili sme o ľade, hovorili sme o basketbale, futbale, nehovorili sme ale o hádzanej a preto tu máme dnešného hostia. Takže dnes vítam Ľubomíra Ďuriša. A teraz kto to je, chlapci, vy viete?
No, hádzanár to bude. Je to najlepší hádzanár Slovenska za rok 2015 a 2018. Dobre, najlepší hráč slovenskej hádzanárskej extraligy minulý rok, rok 23 a reprezentant, účastník Ligy majstrov. Počkaj, kapitán reprezentácie. Ľubo Ďuriš, Ľubo, vítaj medzi nami, ahoj. Ahojte, ďakujem za pozornosť. Ahoj, ahoj, radi ťa vidíme. Ako sa máš? Výborne, som rád, že som tu a... Ide to všetko dobre. Ja môžem povedať, že ja som trochu prekvapený. Ja jednoducho, naposledy, keď som tu videl Stráňovského, tak som mal takú predstavu takých tých mohutnejších hádzanárov a ty naopak, povedz nám svoje miery, aby si ťa vedeli predstaviť. Je to také žiadielko, ale pozri sa na tú šachu. Pretože presne toto je ten človek, ktorý musí vliesť do tej otlkackej obrany a prešmiknúť sa medzi nich a byť rýchlejší, byť vrtkejší. Vrtkejší, otočka, rýchla prihrávka. Je to tak, no. Dobreho veľa nebýva, ak sa hovorí, takže ja si to takto prekladám. Ale mojich 175 cm a 72 kg je... Na pivo to nestačí. No ja by som povedal, že si skvelé na šprintera do cyklistiky by som ťa hneď zobral, lebo máš takú tú postavu, ktorá by sa hodila, no ale hádzaná tebe viac učarovala, ale tuším, že ty si s tým začal veľmi skoro, nie? Áno, ja som začal jak v podstate na štvrtom ročníku na základnej škole. No. Považskej Bystrici, ktorá samozrejme svoju tradíciu hádzanársku má. Presne tak, takže tam sme začínali a asi tam aj skončím kariéru. Čiže tvoj post je hrotový útočník v podstate, hej, môžeme to tak povedať. Ja som stredná spojka. Stredná spojka, OK. Ale ja riadím hru v útoku, takže... Trulík je brzda napríklad. A ako riadiš ty zo svojej pozície ten zbytok týmu, lebo typujem, že ty by si mal nejako ich riadiť. Máš nejaké pokriky na to? Máte signály? Presne tak, máme signály, ja riadím tú útočnú našu hru, čiže máme nejaké buď názvy, alebo čísla a potom všetci vedia, čo máme hrať. Čítal som také zaujímavosti, že Kiel napríklad, kde sa... Tak Kiel je absolútna legenda. Dobrá legenda, to je kde existuje Madrid. Knižka s pokynmi, čo presne v ktorom momente urobiť. Existuje takýto manuál aj v Považskej Bystrici? Tak v Kieli majú okolo 80 či koľko tých akcií a my máme tak možno do 10, do 20, keď... ešte nejaké individuálne veci, takže... Musíme povedať, že ten rozdiel je obrovský. Napríklad hádzana v Nemecku vypredáva 20 tisícové haly, hej? Tak to je. Je to tak. Ak hovorím o tom Kiele, naozaj... Tam hovorím zle, že je to v podstate také Real Madrid, alebo... No, Bayern. Nemecká hádzana je Premier League asi. Áno, je to tak, je tak. Tam sú v podstate pernamentky sa dedia, čo som počul. Sen tam sa môžeš dostať, ale je to tam... akože excelentné. Ak sa rozprávame o slovenskej hádzanej, myslím, počkaj, ak sa rozprávame o hádzanej na Slovensku a slovenskej reprezentačnej hádzanej, tak aký my máme tým, alebo aký ten náš tým je v porovnaní s tými inými európskymi? Tak s tými čo je naše plus? Čo je naše plus? Neviem, ťažko povedať, lebo momentálne je tá prestavba toho týmu a výmena generácií. V podstate od čias Ríša Štochla alebo Maťa Stráňovského, kde boli tie naše najväčšie úspechy, áno. Tak odtedy sme toho moc teda nenamútili, takže... Tak, ale nie sme úplný hádzanársky trpaslík, ale nie sme samozrejme v tej prvej dvaciatke. No. No, asi tak. Takže my sa snažíme budovať ten tým, nejak vymeniť teda tú generáciu a dúfam, že to pôjde len k dobrému. Na klubovej úrovni vás čaká ešte jeden semifinálový zápas. Teda dúfam, že iba jeden, dúfam, to z môjho pohľadu. Aj podľa mňa aj ty dúfam, čo že to iba znamená? Jeden. To znamená, že sa blížia do finále, musia poraziť Bojnice, ak sa nemýlim. Vediete 2-1. Áno, včera sme ich porazili doma, takže v stredu je štvrtý zápas a dúfam, že ho zvládneme. No a potom vás už čaká iba váš v podstate väčší súper. A to je tá zeleno-bielý, no. Zeleno-bielý, ale tých sa vám podarilo presne zdolať minulý rok, čo je obrovský úspech. Vieš si predstaviť, že by sme sa dostali niekedy my na úroveň povedzme Maďarska, kde si tiež hral? No dúfam, že sa dostaneme, ale momentálne, keď porovnám tú maďarský šport a slovenský, tak je tam fakt veľký rozdiel. Vo financovaní od štátu, od všetkého, takže my sme tam boli v podstate ako profesionálni hráči, mali sme profesionálne zmluvy a zamestnanci klubu, čo na Slovensku nie je až takým zvykom. Mm-hmm. Čiže toto je taký ten šport, ktorý tu neláka sponzorov, alebo prečo to vlastne je takto? Nemyslím si, že neláka, ale jednoducho ja si myslím, že aj tá podpora musí zväčšia od štátu a potom
tí sponzori sa nájdu, ale momentálne, neviem, no, keď hovoríme o hádzanej, tak je tu najpopulárnejší šport, futbal, hokej. Mm-hmm. Čiže tá hádzaná, basketbal, tieto ostatné športy sú trošku v úzadí. No. Trošku popolušky, tak dúfajme, že sa to nejakým spôsobom zlepší. Tí mladí chalani, ktorým ty odovzdávaš skúsenosti v tej reprezentácii, vyzerá to, že nám rastie nejaká nádej? Áno, ja dúfam, lebo veľa z nich hrá aj v zahraničí, či už v Španielsku, alebo aj v Maďarsku teda. Takže sú perspektívni, ale určite to chce nejaký čas, nebude to zo dňa na deň. Vždy treba myslieť na dôchodok. Straňovský si vymyslel mesiarstvo. Tak čím sa zaoberáš ty? No, presne som počúval ten podcast, hovorím, donesol vám klobasy, tak myslel som si, že, áno, že tu dám priviesť ten 1,2 tónový septik, takže radšej som to neriskoval. Stavebná činnosť, nejaké prefabrikované septiky a tak ďalej? Nie, je to vlastne môj kamarát má firmu, vyrábame oceľové septické tanky, áno, alebo fekálne tanky sa tomu nazýva. A ja som kvázi taký predajca toho, alebo okay, mám na maďarský trh. Obchodný okay zastupca v Maďarsku, čiže využívaš niečo svoje také skúsenosti, no, hej? Využívam, ale nie maďarčinu. Toto práve, lebo Ľubo, rozmyslel som nad tým, že či ty hovoríš po maďarsky, ale už si nejaké slova si nachytal, nie? Igen. Tak igen bolo možno druhé, lebo predtým to prvé bolo určite sprosté, to tak chodí. No, presne tak. Takže zanadávať si vieš už aj po maďarsky poradne. Uraziť viem všetkých. Perfektne. Keď sa pýtam ešte športovcov, že ako sú na tom, tak sa ich aj spýtam, a zdravotne u teba je všetko v poriadku? Akože dá sa prežiť takáto vrcholová, takýto vrcholový šport v zdraví? Nerád o tom hovorím, ale zatiaľ fakt treba zaklopať, že sa mi vyhýbajú tie zranenia a... Choď otvoriť truhlík. Ja osobne som rád, teda, že som v takejto nejakej kondícii, aj ďaká mojej manželke, ktorá je kondičná trenérka, čiže dbám na to, aby som... predišiel tej prevencii. Ja som niekde čítal, že hádzaná a vodné polo sú najťažšie športy, čo sa týka náporu na telo, áno, takže... Ale vodné polo má jedinú výhodu, že sa nepotíš. No, ja môžem povedať, myslím, ja sa vodné polo ešte ťažšie, lebo hrali sme ho v rámci prípravy a asi za 2 minúty som sa skoro odtopil. To som asi aj veľa povedal. Mm-hmm. Tak možno ešte taká otázka na záver, koľko ešte mieniš potiahnuť to takto? No, tak z roka na rok. Dúfam, že je ešte... to z roka na rok? Nemáš predstavu, že a vydržím ešte tých 5 rokov, alebo čo? Bodaj by, alebo... ja zatiaľ ma to veľmi baví, ja som sa aj vrátil domov vlastne do Považskej Bystrice, aby som bol aj doma, v domácom klube a momentálne, síce nemám zmluvu na ďalšiu sezónu ešte, ale verím, že sa dohodneme a už uvidím z roka na rok, jak to bude. Jasné, že slovenskí športovci bez ohľadu na šport fandia svojim kolegom v iných športoch, ale ktorý slovenský šport je ten najbližší, povedzme, pohádzanej. Ja mám rád hokej. Ja som vždy mal aj môj vzorom, jedným zo vzorov bol Peťo Bondra, takže Washington Capitals. OK. A dokonca mám aj kartičky doma, dve, ktoré si chcem dať podpísať, ale ešte som nemal možnosť, takže dúfam, že mi pomôžete v tomto. Dobre, to by nemal byť najmenší problém. No super, takže hokej, tak budeme fandiť už o chvíľku majstrovstva sveta v hokeji. Ako to vidíš ty? Teším sa strašne, bude to veľké podujatie a dúfam, že medailu získame. No dúfam, že to budeš pozerať už ako opäť majster Slovenska, pretože dúfam, že sa tam dostanete a spoločne to myslím, že vám budeme držať palce, aby ste sa dostali do finále a úspešne možno aj vo finále a stať niekedy opäť pri tej príležitosti, že sa bude dariť repre nejak lepšie vhádzanej, tak sa tu stretneme. Radi ťa uvidíme, Ľubo Ďuriš u nás v štúdiu Fanrádia ako host. Ďakujeme pekne. Ďakujem aj ja. Drž sa, chlapi, na čau. Chalani, opäť o týždeň športu zdar. Športu zdar. Fanoušik. Športuj a tipuj s najlepšími.